Ľudia, ja si tu proste takto hrám a zrazu ma napadlo, že moja kamoška mala spraviť challenge, tak prečo si to nedáme tiež? Dohodneme sa, že 5 sekúnd. 10. To je vychladené a môj grk. Ideme ďalej. Už mi zachlaďuje mozog. Tak si vás pustím, takto. Idem sa chvíľu venovať ďalej. Nie, negrgám si, nie. Pijem ďalej. To je také zlé. No fuj. Idem ďalej. Ďalej to pijem. Ešte mi zostalo toľko, tak ja som si grgol, takže asi toľko tak, ak tam vidíte. A to by bolo z tohto videa všetko a tak čaute, toto je moja hra, tak čau.